No, takže dnes mi konečne po veľmi dlhom dobe prišli tieto prírodné výživové doplnky od doktora Lukulusa. Konkrétne mám v ruke tráviace enzymy, staré známe, ktoré mi pomáhajú fungovať bez grgania a nadúvania, čo si veľmi vážim. Ďalej, čo tu mám, je ženská rovnováha. Nie pre mňa, ale pre moju priateľku Barboru, na ktorej som si všimol, že už pár mesiacov ju tak trošku bere do boku, doľava. Že proste, aby nabrala naspäť tú svoju rovnováhu a začala chodiť rovno. Hej, to je presne na to. No a ďalej, čo tu mám? Pozrite sa, moringa oleodárna. Netuším, čo to je, ale znie to veľmi zaujímavo však, že moringa oleodárna. To je také vznešené. To by sa hodilo do telky. Televízne noviny, vieš. Pre televíziu Markíza moringa oleodárna.